Na potrebu vnímať a chrániť deti pred násilím upozorňuje výstava skíc s názvom Rozpoznať, reagovať výtvarníčky Uliany Krechovec. Jej diela sú vystavené v átriu Teologickej fakulty v Košiciach. Výstava skíc tejto umelkyne vznikla v rámci medzinárodného projektu s názvom Safeguarding – Bezpečnosť detí v cirkevnom prostredí. Realizovalo ho Centrum Ukrajinskej katolíckej univerzity pre dôstojnosť dieťaťa vo Lvove na Ukrajine. Podrobnosti má Mária Čigášová. Uliana Krechovec je výtvarníčka, ikonopistka, umelecká manažérka, vedúca projektov a programov a učiteľka školy ikonomaľby Radruš. Je autorkou série dekoratívnych ikon na skle s názvom Moji milovaní svety a série grafických skíc, náboženských aj svetských, o vojne na Ukrajine. Skice, ktoré vytvorili účastníci kurzu, sú vytlačené na bielom tričku, ktoré znamená nevinnosť, čistotu detí. Skice sú súčasťou online výtvarného kurzu pre predstaviteľov cirkví, ktorý vznikol za účasti odborníkov z katolíckej cirkvi v 6 východoeurópskych krajinách v Chorvátsku, Českej republike, Ukrajine, Poľsku, Slovensku a v Maďarsku, hovorí Uliana Krechovec. Cieľom tejto výstavy je dať možnosť ľuďom rásť pri väčšom spolucítení s druhými, aby sme sa otvorili, viac rozumeli druhým a ich problémom, lebo v dave je každý človek dôležitý. Nie je to len sivý dav, ale každý človek v ňom je dôležitý. Lepšie porozumie výstavu ten človek, ktorý prejde online kurzom. Je bezplatný a je určený dospelým, angažujúcim sa v cirkevnom prostredí, aby vedeli rozpoznať problémy detí a vedeli na to reagovať a pomôcť im. Výstava potrvá do 13. mája.